tak máme tu nový týždeň, ideme natáčať pre vás dačo nové. Tento týždeň bude celkom zaujímavý, lebo ideme aj jazdiť v sobotu na akciu Endurot Trophy 4x4. Nahovoril som pár chalanov aj na Land Roveroch, aj z Liptova ide celkom partia. Chcem vám aj z toho dačo potočiť, lebo sme vám slúbili, že nebude to len o dielni. Bude to aj o takýchto výletoch a o takýchto akciách. Určite z toho niečo potočíme. Lukáš si dával dokopy trocha auto. Prerábal tam nejaký čap. Niečo také. Ja som tiež na aute robil pár vecí. Niečo mám natočené. Ale pôjdeme to ešte umyť a nachystať, aby sme v sobotu mohli vyraziť. Pokračuje sa vo vývarke Discovery 1. Začali sme striekať Raptorom vlastne Discovery 2, tú kasňu, čo sme spojili so šasami. Celkom dobre inakšie to vyzerá. Nie každý je zastanca tej farby Raptor. Niekomu sa to nepáči, niekto si myslí, že sa s tým znehodnotí kasňa. My s tým striekame asi 8 rokov alebo tak nejak. Proste keď sa to dobre spraví, tak sa to dobre aj udržuje a záleží na čo to chcete. Vždycky berem to v potaz, že napríklad metalíza na auto zvonka odhad 2500 € a Raptor momentálne 1200, 1400, tak nejak nástrek celý aj s farbou. Išli by ste pomedzi stromy alebo pomedzi kríky nastriekaným autom metalizov, no ja nie, tak viac menej tí ľudia, ktorí to chcú využívať do lesa, tak odporúčam proste tú oterozdornú farbu, no. Takže tak, čakajte zábery z jazdenia. Určite budeme jazdiť pomaly, lebo nemáme výkon. Pozrime sa na toto, čo sa tu udialo. Roztrhlo to ako... Je to nejaké celé chytené. Ale tu už máme pripravené niečo lepšie. Takže tak. No, toto je narazníček ARB-čkový na tohto emisného producenta a dal som to opieskovať. Je to vo vypaľovačke v základe a idem to zaniesť, nech to nastrieka kamož do metalízy, tak potom vám to ukážem. Čo vám to prišlo, Ujo? Tak to vyzerá, keď príde 32-ročnému chlapovi darček. Ešte tu je aj naša páska. To je fantázia. Vieš, čo tam má byť? Tehla. Fúha. To není len tak. To sme si doma zakalili a dali sme si vytlačiť nálepku. Áno. Je to v poriadku. Nálepka ti hneď pridá 20 koní. 50 koní. Nóri to zabalili riadne. Niečo sa tu začína rysovať. Čo to je, šaltpáka? Clean. Čo to je, ukáž? Pekne. Môže byť, ne? Tu ide byť nejaký výkon asi. Možno to pridá 3 kone. Do mínusu. Do mínusu. Jo. Však kamerujem vás, čo robíte. Všetko v poriadku. To bol čí nápad toto robiť?
To ste mi vyponúkol. A treba to? No, asi hej. Vám asi hej! Není pravda, ja som v živote nič nepokazil. Vyskúšané im to tu dať. Čo si dokázal? Čo sa tu udialo? Dobre. To ešte zahladíme. Tu máš špeci. Hádam to vydrží. Dúfam, že nespoliaš sa na tú variantu, že sa povolí ten červík a spadne mi do motora. Nie. Dobre, som rád. Taká varianta neexistuje, radšej tu dáme lepidlo. Už si sa zlákol však. Si tam mal teflonku dať ešte. Hej, to bude fantázia v motore teflončka. Alebo oné, tá čo sa dáva, tá konopná páska, vieš? Na toto si expert. Konopné pásky. Toto je zaračňu. Veď dobre. Už stačí. Si istý? Sa čo deje? Čo ste to zase vymyslel? Ja neviem, čo tu sa deje. To bolo treba do tohto motoru? To bolo vám treba, očividne. Není pravda. Ja? Vy ste mi poslal ten link, že sa to robí. Nie. Ja sa vám omlúvam. To tu od oka hodím a to bude pasovať. Jasné. Pohoď. Samorezka do dreva to. No, tak sa mi to páči. Podsilikonuj to hlavne, aby to tam držalo. Vy mi vysvetlite, prečo som vám musel vyrobiť takúto špeciálnu šrobu z 8 na 7 x 1. Úplne jednoduché vysvetlenie, že si ho stratil. Není pravda! To je úplne. Ten motor to sám stratil. Kamaráta, nech ti vymení vačky. A teraz pozri, čo sa tu deje. A nič nedeje. Vy môžete za to. Ten človek, vrtačka, hneď zavitý a podobné veci. Takže... Strieka sa to týmto, my to striekame na 2 otočky tejto trysky, aby to bola taká jemnosť, ako chceme. A to vyzerá nejak tak. Nejak tak to vyzerá. Ráno je, vyrážame na Hendurot do Brezna. To auto sa
Zázračne na ňom odhnili už aj okna, to je úžasné, to som neočakával. Dobre, no. Byl som z Trenčína, rovno z práce, smer Bresnu, toto je zas fantázia samozrejme. Tu dorazila tu posádka. Pozdravujem! Ujo sa tu pozerá na patroli, lebo chce také auto. Áno, paosničko poprosím. Všetko zatiaľ prebieha v poriadku, tento brloch tu čo? Pribrali sme dneska do partie toto tu. Vy sa mi vyjadrite, čo robíte pod autom? Vôbec na teba nekvapka, inakšie to blato. Vy mi povedzte, čo idete robiť. Som vytiahnuť ponár, ale nosa ma pod to je. Vidíš to tam? Kač, vidím. Tak to tu, keď si klapneš, tak to asi vyťahneš, či? Dúfam, že sa neoprete bradou. Už som si tu koleno je. To není možné. Kde to je? Tu sa dal nejaký damage. Ale svieti. Podľa mňa to je tam tak zaseknuté, že to nevyťahneš. Pozri sa na mňa. Čo sa ti... Idem sa k tomu vyjadriť. Dneska tu mám ďalšiu jazdu ponúknutú. Čo sa vám to tu zase deje? Ty si čo spravil s tým autom? Čo si blázen? A nič! Čo tu stojí tento ujo? Bojí sa ťa. Idú preč! Bojí sa tvojho výkonu. Nie je pravda. Nemáš výkon. To nemá výkon. Ja tu končím. Čaute. Dúfam, že ma bude počuť v tomto peklostroji. Máme potom Hendurote. Bola to bomba za mňa. Že sme sa s Lukášom bavili, tak sa nám to dosť pozdávalo. Idem popočítať nejakú škodu na aute, lebo niečo stade odpadlo, čo tam nemalo byť. Ale inakšie v pohode. Ja som ešte predtým robil nejaké veci na motore, tak všetko vlastne poslúchalo, bolo to OK. A tá horehronská príroda je fakt pekná a fakt dobre to bolo urobené. Takže týmto chválim tú akciu, organizačne aj všetko, proste bolo to pekné.
Takže určite sa tam pôjdeme previesť aj na Budice, ak by dačo také bolo. Nakoniec som sa dneska rozhodol, že ideme odzimovať stan a markízu. Takže vyzerá, že to je všetko ok. Naposledy som v tom spal nejako na konci oktobra, je marec 8. Odtedy to nebolo otvorené. Markíza tuším raz v zime, ale inak vôbec nie. Veľmi ma teší jedna vec, ktorej som sa bál a nechcel som dávať stan dole. Sa mi ešte nechcelo babrať. Som sa bál, že budem mokrý, ale predsa len sa asi potvrdilo, že tie peniaze za ten iCamper asi stoja za to. Alebo teda neviem, čím to je. To si budem myslieť ja, lebo bol drahý. Ale nebola tam ani kvapka, nič, úplne všetko suché, všetko dobré. Takže tak jak som ho zložil, tak je. No, rozhodol som sa, že toto si prerobím na 14 šroby, nejaké takéto obdobné. Tu je diera nejakých 12,7. Poďme to skúsiť vyvrtať. No dobre, takže part 2. Tieto ramena treba dať na 14. Poďme do toho. Toto asi nie je boh vie čo, ten závit. No. No, s menšími komplikáciami to mám hotové. Je 14. Uvidíme, čo to zdrží. 2 expedície a dostalo to nejak na držku. No nič, čap vymenený, rameno na ten triangel s tým čapom prerobený na M14 a nie anglické a silent block zo zadného spodného ramena vymenený. Plus aj hadica na servo po 4 rokoch klakla, dovi. No, na tejto vyváračke sme čo to pohli.
Keď to zatiaľ nie je žiadna sláva, ide to dosť pomaly. Ale čo? Vymenili sa blatníky. Tie sa objednali nové. Lebo tie staré boli katastrofálne. Takisto sa objednala táto nová priečka. Stará sa vypilila, lebo bola tu deravá, tu zozadu bola deravá. Z druhého boku tiež. Ten kraj spravíme nový a spravili sme konštrukciu 20x60 profil, ktorá bude vlastne položená tak ako originál na týchto bodoch, na šasoch a tak. Takže teraz to máme na hrubo spravené a do tohto už budeme dopájať vlastne podlahu. Podlaha bude v takejto výške. Tunak bude pekne ku koncu sa bude zvalovať pekne ku tejto hráne, na ktoré sa vlastne naklepáva keder vonkajší, ktorý ide tu. Dali sa vlastne do lajskiny. Sa vyčistilo pekne od tej hmoty. Ale tu sme zistili vlastne, kade teklo do auta. Takže to je masaker. Akože plus tieto kraje bude treba spraviť na novo. Dopojiť to k tomu. A tento stĺpik tiež nie je žiadna sláva. Aj z druhej strany, aj zo spodku. Takže tak. Verím tomu, že sa s tým popasujeme a že to bude tak, jak to má byť. Na tomto sme celkom pokročili. Naposledy ste videli striekanie auta. Celkom darí. Lemy, prahy, strešný nosič, nejaké veci na motore, viac menej skladačka. Dneska sa idem pustiť do navijáka. Šnorchel. Interiér je už celkom ako tak poskladaný. Okrem šoferovej sedačky tam treba spraviť ešte konzolu na sedačku, na uchytenie. Aj zadný narazník. Tam sa v druhej fáze vlastne bude dorábať ešte ťažné zariadenie americké a zadný navijak. Zatiaľ bude len predný. Tu sú nachystané šmakácie do toho, do automatu. Takže tak, tu ešte kopec vecí, čo tu treba pozakladať, ale najviac nás držali tieto rámy. Vlastne teraz je to bez rámu, je to rozobraté. Pôvodný plán bol kúpiť druhé a preložiť to. Ten plán zlyhal. Takže všetky 4 rámy sa vyťahli, dali sa opieskovať. Tu bolo najhoršie vlastne v tomto mieste, ako je spájaná tá lišta. Tam boli 2 diery, to sa vyrezalo, vyspravilo. Nalakovať do vypaľovacej farby, do Komaxitu a poskala sa to naspäť. Takže tak, čakáme ešte na svetielka, so stedička má prísť zasielka. Bude rampa, bočné, zadné a tu budú 2 diaľkové, ale tie také menšie, nie tie veľké. Takže tak, dávam tomu ešte nejaký týždeň a bude to hotové. Vám sa tu čo deje? Vieš čo, snažím sa tu dosiahnuť spojkové nejaké vyvrcholenie. To je čistá fantázia zas toto. Vysvetlite mi, čo sa tu deje! Tu sa dejú veci. Povedz mi to! Medzi zemou a nebom. Čo je toto? Si sa vytočil dneska? Ja som sa nevytočil, ja som kľudná osobnosť. Ktorý problém tejto spojky je to, že to nemá byť takto, ale má to byť takto. Dovi! Vám je čo pre Boha? Ja tu odpočívam, čo je?
si. Robko, povedz niečo na to. Na to sa nedá nič povedať. Čo sa vám neľúbi? Je vyčerpaný z dnešného dňa. Čo sa mu stalo tu? Ja zatiaľ vravím, že to ide lepšie, než som čakal. OK. Tunak používame tie so zámkom, tie pojazdy. To je tuším na nejakých 200 libier záťaž. Z tohto to je. To bude asi ono. Jo. Že kvázi jeden je na 100 kg, no jeden pár. Že to je úplne postačujúce. Na to pôjde vrch. Pozdravujeme. Dobrý deň. Ideme vám niečo ukázať. Čo tu vzniklo z toho? Celkom si myslím, že to môže byť. Ja. Konečne bude mať Ojo Lukáš poriadok v aute. Možno. To bude čistá fantázia. Či tam dal niekto handru? To je moje. To je blúza jaká Andra. To je moje pracovné oblečenie doby. Takže takto to vyzerá. Toľko to sa to dá až vysunúť. Šuflíky majú 76 dĺžku a vnútro 44. Takže celkom objemné. To je, tunak sú vlastne tie pojazdy s tým zámkom. By ste to mohli aj zamknúť, aby vám to aj držalo. Hej, 100 kg, jeden pár udrží. A tunak je to vlastne na magnetky. A je tam ešte dosť veľa podkladacieho priestoru. Takže vyzerá, že tento človek bude mať konečne poriadok v aute. Daj mi tomu. Tunak ešte si vymyslel na chladničku, tak sme tu dorobili takú rovinu. A tunak bude voziť Lukáš chladničku. Ešte aj tunak zozadu je to spevnené. Tunak ešte pôjdu oka na chladničku. Takže čo na to povieš? Myslím si, že paráda za mňa. Som rád, že si s tým spokojný. A ešte vlastne tu na dole popod toto Áno. ide stolík. Vlastne tunak dole popod toto je nechaná 6 cm medzera a tam sa bude zasúvať stolík. Takže tak. Takže to je asi všetko. Jo.